ať už scénujú ty filo a ja vítam u ďalšieho videa. Tentokrát tu bude opäť z minihier, konkrétne z minihry, zase som zabudol, jak sa tam tie minihry volajú. Parkour, presne, dneska by som chcel stihnúť aspoň 3 levely. Trénerky si dávať nebudeme, ten som skúšal, je hardcore. Takže nejdem na level 1. A tak, oh my god, to bolo tesné. Skotlanský mostík tu je. Ten typek má flyhack. Ban. Tam je asi druhý level. Tam už nie je, no tak hej, asi. Hop. Nebudem to robiť akože veľmi rýchlo, lebo viete. Hop, dobre. No tak, hop. Áno, dali sme to. Ultimar Rex. To je dobré. No nejako dobré, ale je to dobré chrapiť. Ako myslím, že tak pri vtipe ten bol dobrý. Poďte, víte ako. Ja si pozriem rekordne na to na prvom leveli. Bol rekord za 17 sekúnd. To musel byť jaký dobrý. Alebo cheater. Ale podľa mňa to bol cheat, lebo za 17 sekúnd. Kokos. No, tento skok bude zakarný, áno. Hovoril som, a dal som ho. Lebo som pán. Kappa. Hop. Ragi. Na druhom leveli, hej? Akože sa sekneme na druhom leveli. Už sme tu boli, ale tam sme sa naďalej dostali, ne? Niekde tam. Ja to strihnem a ozvem sa vám, keď to budem mať. Dámy a páni, posledný skok. Áno, a mám to. Teraz keby som spadol, by som sa zabil. Pochopiteľne. Môžeme ísť teraz na trojku. No. Trojka. Zatiaľ si co dávam. Vypneme si hráčov. To tu štve. Tí hráči. Počkejte. Hop. Počkejte, tu písalo. Dneska dívaj sa na Preston Place. Áno, kto to je? Hop. Najlepší parkourista vo svete Minecraft. Ja už si nevlázem hrať. Mám tam ešte 2 pokusy a keď zomrám 2-krát, no tak... No počkajte, pozriem sa, koľko natáčam. 4 minúty, to nie je veľa. Môžeme tomu dať viac pokusov. No, keď som... Toto neviem, jak dať. Tu sa nedá skočiť. Toto nejde. Parkour level 3. Level 3 sa nedá. Je najťažší level na svete. Ešte čo ja si... Poďme si táto
Ešte raz tu level 2, čo som strihol. Trojku, už sa raz bez strihu dám level 2. Pozerajte. Vypnem si hráčov. Up. Vidíte? Vidíte, aký som dobrý. MG. Toto nie, tomu vidíte. Toto nedám. Pozerajte. Dal som to. Toto. Ty kokos to mi. To bolo tesné. No. Posledný skok. Teraz keď to nie, tam sa idem na to. Tak, toto video sa už končí, bohužiaľ, lebo už proste mi došli nervy, no. Tak. No tak ja sa s vami lúčim, teším sa do ďalšieho videa a čus.